Statika s novým dizajnom je ideálna na osvetlenie blízkeho okolia v tábore, na chate či v stane. Malá veľkosť a široký kužel sú výborné pre každodenné použitie. Lampa má v prednej časti jednu diódu s dvoma módmi svietenia, aby bolo možné svetlo regulovať podľa potreby. Okolo nej sa ešte nachádza fosforeskujúca časť pre ľahšie hľadanie v tme. Silnejší režim diódy dosahuje výkon 100 lumenov s dosvitom 55 metrov a výdržou 120 hodín. Slabší už len 20 lumenov s dosvitom 25 metrov, ale za to výdržou až 180 hodín. Dá sa povedať, že dizajnovo sa lampa vracia k minulým rokom, minimálne čo sa týka priesvitných plastových častí. Na vrchnej strane je umiestnený prepínač a za ním po odklopení môžeme vidieť priestor na 3 trojáčkové batérie. Keďže ale tento priestor ani ostatné časti nie sú veľmi dobre izolované, čelová lampa má iba ochranný faktor IPX4, čo je mierna ochrana proti vode. Problémy môžu nastať už pri silnejšom daždi. Ako tento produkt používať? Lampa sa zapne stlačením tlačidla a rovnako pokračujeme aj pri prechádzaní medzi jednotlivými módmi. Prvý v poradí je slabšie svietiaci režim, druhý poskytne plnú svietivosť diody, po treťom stlačení tlačidla sa lampa vypne. Rekapitulácia. Ide síce o jednu z najslabších a pomerne jednoduchých čelových lamp od Peclu, ale aj tak má dostatočný výkon a veľkú výdrž, čo je dobrá vlastnosť. Je určená nenáročnému používateľovi, čo je podmienené aj jej jednoduchým ovládaním. Pekným plusom je aj fosforeskujúca časť, nachádzajúca sa v okolí diody. Navyše sa vrátili niektoré prvky dizajnu z predchádzajúcich rokov, ktoré sa nám páčia. Dúfame, že sa vám tento produkt páči. Pokiaľ sa vám páčilo aj video, môžete ho ohodnotiť lajkom a pre stály prísun ďalšieho obsahu nám môžete dať odber. Ak si chcete produkt pozrieť na našom e-shope, v popise videa nájdete odkaz. Tešíme sa na vás pri ďalšom videu.